chcete mať pravidelný príjem a minimum námahy? No, ja chcem a myslím si, že aj vy. Každý rok minú inzerenti miliardy dolárov na reklamu v internetových médiách ako Google, Facebook, Yahoo, webové stránky a mobilné aplikácie. Keď na tieto reklamy kliknete, oni, internetové médiá, dostávajú zaplatené. Vy na druhej strane nedostávate nič. Predstavujeme vám AdGoggle. AdGoggle je revolučná reklamná platforma, ktorá existujúci model internetovej reklamy stavia na hlavu. Ukážme si ako. Z AdGoggle sa internetovým médium stanete vy a vaša sociálna sieť. Keď vy a ľudia vo vašej sieti kliknete na reklamu, ktorú zobrazí AdGoggle, dostanete zaplatené všetci. Chcete začať? Najprv sa zaregistrujte. Je to zdarma a vždy to tak zostane. V ďalšom kroku pozvite svojich priateľov. Keď vaši priatelia pozvú zase svojich, vaša AdGoggle sieť porastie. Mobilná aplikácia AdGoggle svojim užívateľom zobrazuje cielenú reklamu, ktorá vyhovuje ich individuálnym požiadavkám. Keď vy a ľudia po vašej sieti kliknete na takúto reklamu, každý dostane zaplatené. Väčšia sieť pre vás znamená viac klikov, a teda viac peňazí. Systém vám umožní monitorovať svoj zárobok. Uvidíte veľkosť siete, štatistiky a mnoho ďalšieho. A keď budete chcieť vybrať svoj zárobok, zájdete do sekcie Cash Out, zvolíte možnosť platby, kliknete na Cash Out a prevediete svoje peniaze. Takže zaregistrujte sa, pozvite svojich priateľov a začnite zarábať pasívny a opakujúci sa príjem do konca vášho života. AdGoggle, speňažte svoju sociálnu sieť.